Krtkodom má natoľko stabilnú teplotu, že v lete, aj keď je vonku plus 35-38, vnútri nebude viac ako 24 stupňov Celzia. Nedokáže sa prehrieť. Naopak v zime naakumulovaná teplo v zemine dokáže zabezpečiť, že to nie je, že nepremrzne, ale teoreticky vo svetri by ste vedeli vydržať v tom dome. Aby ste si mohli dokúriť, používame piecku, plus samozrejme nie každý deň svieti. Keď svieti celý deň, máte bezoblačný deň, tak nemusíte vykurovať ani v zime, ani pri minus 15. Krtkodom je natoľko dobrý, že jeho vykurovacia sezóna trvá len nejakých 90 dní. Pri pasívnom dome je to 150 dní a pri bežnom dome z roku 1990 až 2000 je to až 256 dní. Preto v krtkodome používame jednoduché systémy na vykurovanie, piecku s ohrevom na teplú vodu, rozvod po podlahe minimálne teda do zásobníka teplej vody, aby ste mali teplú sprchu, plus dodaním fotovoltiky si viete vyrobiť energiu aj v zime, a to aj v decembri. To znamená, viete byť sebestační s bežnou inštaláciou, ktorú majú vaši susedia na dome. Teplná stabilita domu je tak vysoká, že sa nemusíte báť o zmrznutú vodu, že sa nemusíte báť o prehrievanie, že nepotrebujete rekuperáciu, nepotrebujete klimatizáciu a potrebujete minimum energie na vykúrenie.